Ahojte všetci, čo tu ste. A dnes ideme rozbávať ďalšiu hračku. Kto sa teší? Ty? Ty? Čo sa tam? Či vy? Alebo ty? A vy? Hej. No. A môžete mi napísať do komentárov, ako budem mať zapnutý. Lebo YouTube ho ručí. A buď takto, či je krajšie, alebo takto. Mne sa to viac páči takto. Takže budem takto. A dnes sme u ďalšieho videa. A ideme otvoriť LOL Surprise OMG babiku. Takže v podstate je to veľká séria. A to ste ešte nevideli. Nikdy. Vlastne videli ste. Ale to bola to taká stredná. To nebola úplne mega veľká OMG séria, ale malá. A neviem prečo hovorím po česky. No, to nevadí. Takže, a je to... Možno to zistíte podľa mena, neviem. Je to 24KDA. A je to DJka. Bálika. A je to super. Ja si tu dám zase nejakú podložku. Joj. Takže, počkajte. Je to poriadne veľké, takže budem tu hore. Ale potom môžeme skúsiť na posteli. Takže my sa premiestníme na postelu. Lebo som na stole. A ako vidíte, nie je to moc dobre. Takže sa premiestnime na postel. Takže je to trošku lepšie. A ja, aby som nemusela sedieť vysoko, tak ja som na kolena. A ideme otvárať veľkú OMG séru. To asi vidíte najlepšie. Lebo takto to vidíte. Takto je to super. A ideme skúsiť to začať otvoriť. Čo to je? Nech mu zvoní budík. Je teda doničená, jak niečo. A stojí 30 eur. A my to musíme otvoriť. Si idem pre nožničky. Moje obľúbené nožničky. Poďte to. Uj. To som neplánovala. Tak, že... neviem, či to vidíte. Zozadu je tu taká nitka. Nie. Nejaká páska tu je asi. A my ju ideme dať dole. Niečo také... No, proste... Vďaka tomu to nemôžeme otvoriť. Tak. 3, 2, 1. Ja sa nebudem kúkať, a vy uvidíte prvé. Vidíte ju? Nevidíte, lebo sa nebudem. Tak ja ju vidím. Tak. Dobre, teraz by ste ju mali vidieť prvý, hej? Vidíte ju tak. A ja to idem zatiahnuť. Sa nekúkam. Ťahám to, ťahám. Neviem, ako vyzerá. Je už? To nie. Tak ja to idem. Veľmi ťažko poťahám. A hlavne keď toto by som mohla ísť aj dole, aby sa mi to ľahšie otváralo. Tak, a teraz. Nie, ja to uvidím teraz. Teraz to uvidíte, babi. Asi to len babi. Vidíte dobre. Aha, tak oni to takto nagafičili, že ty ešte nevidíš ju, ale vidíš tu toto. Dobre. Takže chcete vidieť ju? Tak sa pozrieme. Skúsime to ešte raz, jo? Čakajte chvíľku. Takže vidíte ju? Ona je mega pekná. Mega. Takže ja vám ju ešte zbližím. Ja vám ju tu položím. Aby ste videli. A ja budem jednou rukou asi takto držať. A druhou budem
nadať alebo niečo. Skúsim niečo. Mám nápad, hej.